время со Сэмка. Takže nacházíme se v Čaradiciach. V opustěném dětském tábore. Takže to tu převážně opustěné kolko, veľa rokov. Ještě Váňa. Sušek na prádlo. Umývadlo. Ďalšia miestnosť plná madracov. A vešiak. A niečo je to pánky. Ďalšia miestnosť s váňou, s umývadlom. Dokonca aj pidlo. Úsredu asi vynechali predtým, ale je nezničili. No. Tu je nejaký spis. Bohvie aký. Bohvie. Poďme ďalej. Presunieme sa do ďalších miestností. Ideme ku hlavnému vchodu. Miestnosť. Ešte so starým regálom. Dobre. BNC. Toto je hlavný vchod, ktorým sa chodievalo dnu. Tyto napravo. Teraz už je zatvorený, zamknutý. Ďalšia miestnosť. Príjem, neviem čo. Ale ešte sú tu mená. Kopec. Kopec mien. Kalendár z roku 2014. To bola asi nejaká kancelária, keďže sú tu tie protizvukové dvere. Všetky sú, to sú iba nástenky. Aj so špendlíkmi. Protipožiarna hliadka. A tam jeden dopis, čo sme boli v predchádzajúcej miestnosti. Bol akurát tomu Albínu vyvenovaný Kramárovi. Poďme ďalej, posuníme sa. Schodisko. Hore aj dole. Niečo do hlavného vchodu. Wow, to je mega nález. To je normálne hrací automat.
ponúknu ako takto. Vyberiem to. To je mega. Toto je super. Kutine. Toto budú asi vecké. Samozrejme. Tu je rozbité. Ešte s kefou a s tým splachovačom. Wow, toto je budisko. Wow, tak tu sú pisuáre. Zo pár hier rozbitých, ale tri zostali. Tak poďme do tej hlavnej časti. Ten výhľad je tu veľmi pekný. A všade sú tu lampy. Nie som tu sám, takže je počuť nejaké zvuky. Pohode. Keď o nič nejde. Nabité vás dodám. Taký podsedák pod dieťa, pod malé. Asi každý pozná. No a toto mala byť hlavná miestnosť, taká jedálenská, kde sa všetci stravovali s pekným výhľadom na ihrisko, ktoré sa nachádza tam. Lampa. A to je. Dobre, sedneme sa ďalej. Pôjdeme do tej časti, kde zvykli byť kuchári. Alebo teda personál. Výdajný pult. Takto to vyzeralo znútra, od kuchyne. Tu boli nejaké stroje ešte v tráve. V podlahe tu boli nejaké stroje. Kuchynské. Ešte taká špecialitka. To bol asi na každom jednom kľúči od izby. Kuchynská miestnosť tiež asi na umývanie alebo na riad. Rozvodenia. To alebo to, čo z nej zostalo. Zafobiovaná aj s chladiákom, s chladiacím boxom. Ešte značky. Porka. Tiež nejaké meracie zariadenie. Elektrika. A ideme ďalej. Mohli byť tiež nejaké kancelárie. Ponuka čerstvého ovocia. Z roku 2007 pre 27. týždeň. Jedálny lístok. A ešte nejaký časopis. Z roku 2009. Takto je toto vyhádzané teraz už po tých rokoch. Wow, pozrite sa na to.
hlavne údržbárske zápisky, čo v ktorej chatke sa robilo, alebo čo v nej bolo zlé. Chatka napríklad číslo 10, 8 oddiel, rozbité okná, sklá na dverách dolnej izby, obidva. Takto si zapisovali zápisky údržbári, kde čo trebalo v jednotlivých chatkách opraviť. A ideme ďalej z tejto miestnosti, pôjdeme smerom do pivnice. A ideme smer pivnica. Tu už je taká malá miestnosť. A ideme do pivničných priestorov. Čiu. Pekne. Pekne, pekne. Omietka tu už pomaličky opadáva. Zásobník na vodu. Druhý zásobník na vodu. Ešte trutnou. To sa asi niekto snažil rekonštruovať. Ďalšia miestnosť tmavá. A tu je kotol. Perfektné. Dobre. Ideme ďalej. Ďalšia miestnosť. Ďalší obrovský boiler na vodu. A ideme ďalej. Podrezávané trubky. Odzberačov železa. Aj cítiť vlhkosť. Prohrst dolárov, klasický western. Wow, to si ho pamätá. Kalec. Kalendár z roku 98. OK, ideme ďalej. To, čo zostalo? Už je minimum, stolička. Ešte nejaké elektrické ističe tu boli a za... Už tu bohužiaľ nie sú. Topenie zapnuto, ventilátor zapnut. Ventilátor a topenie. Ideme ďalej. Ďalší boiler pred nami. Tiež nejaké... vypínače. Tu boli komplet asi ističe. Perfektné. Zákaz elektrického. Zariadenie nehasiť vodou. Konca. Toto to bolo rozpísané. Mega. Wow. Tu je trezor. A čo máme tu ďalej? Sauna aj s tým chladovacím bazénikom.
super. Nacúva. Spodí hore. Podschodie tiež plné vlhkosti. Tu už je asi tretí boiler. Vajecko. Toto je mega. Fakt pekné. Pozrite sa na tú dlažbu na stene. Alebo teda obklady. Skúsim bez svetla. Posúvame sa ďalej. Tu sme boli. Tam sme boli. Ale my ideme vyššie. Posledná vykonaná kontrola bola v roku 2015 v 9. mesiaci. Radiátor. Cezovka. To doľava. Tu je to doprava. Super. Radiátor tu zostal. Mini rebrík. A bez žiarovky. Sme presne nad vchodom. Ďalšia izba. Poďme sa pozrieť na ostatné izby. Nič. Stolík so stoličkou. Radiátor. Vzadu bolo parkovisko. Sú nejaké garáže a miestny rozhlas. Pre ľudí, ktorí boli asi vonku, keď sa niečo chcelo oznamovať. Nejaká spoločenská miestnosť, ktorá asi zjavne navštevujú ešte nejakí jedinci. Tadiaľ je vchod. Super. A tu sú už plastové okna. Teda dvere.
to vyzerali balkóniky na každom jednom poschodí. Je to v takom lesnom priestore, čo je úplne mega. OK. Už nám chýbajú radiátory, chladnička, tu ešte radiátory sú, ale tu už chýbajú, tiež tu chýba niečo zo steny. Tam vonku sa ešte potom nachádza 8 alebo 10 či koľko chatiek tým smerom, takže tam sa pôjdeme pozrieť teraz. OK, to je z tejto budovy všetko a ideme do chatiek. Let's go! Celý objekt. Tam je detské ihrisko s bránkami. Tu bol voľakedy bazén. Čo sú tie sutiny. A ideme pozrieť na tie chatky. Ale je to tu vychodené také. Jednotlivo očíslované chatky. Každá má svoje číslo. O, tu je bordelu a bordelu. Ešte lyže. Táto chatka je taká nejaká. Staré vypínače. Ideme do ďalšej. Chatka číslo 3. Chatka číslo 4. Nedostane. Poďme do chatky číslo 5. A je otvorená.
Super. Toto boli kúpelky aj s veckami. Je už hniezdia aj vtáci, umývadlo, plus nejaká tá polička na hygienické veci. Toto bola ďalšia izba, smerom k ostatným, a nie do lesa. A hore sa nachádzajú ešte dve izby, čo si pozrieme teraz. Tu je teplo, strašné teplo je tu. Tu je jedna izba. Aj s postelami a madracmi. Čo je úplne super. Nechcem sa prepadnúť, takže šlapem naozaj veľmi opatrne. Tam spí hore netopier. Neviem, či ho vidíte. Áno, takže toto už patrí zvieratám. A tu tiež taktiež. Izba, ale strašné teplo je tu. Takže ideme ďalej po schodisku. Naspäť dole. A presunieme sa ďalej. A máme tu chatku číslo neviem aké, ale tu sú tiež postele, alebo teda čo z nich zostalo, plus nejaké sprchy, toalety s bojlerom, matrace, skrinky, nejaké malé stoly, závesy a prevrátenú posteľ. Dvoje dvere. Poďme sa pozrieť do chatky číslo, vyzerá to, že 10. Áno. Chodník je komplet zarastený. Ešte raz dole je technická miestnosť, ktorá je boiler na ohrev vody. A toto je chatka. Pod chatkou je rozhodňa nejaká. Betónové podlahy. Bola kúpeľka, alebo teda sprcha. Neviem, odkiaľ síce bola namontovaná. Bola sprcha, tam je odpad. A taktiež. Ideme do chatky číslo 8. To bola kúpeľňa, to na ľavej strane, toto, tiež s veckom a s umývadlom. To je ešte pôvodné. Tak. Zrkadlo s veckom. Ideme ďalej. Taká polička. Pôvodná posteľ.
vracame. Vyhľadám. Pôjdeme sa pozrieť na poschode. Najlepší tábor je tu. To asi niečo znamenalo. Ale bohužiaľ. 2019. Tam sú nejaké poličky. Tu tiež. Je tu neskutočné teplo, takže ideme ďalej. A celý areál je tu už pekne zarastený. Pozrite sa na to. Bola kedy toto bol chodník, po čom kráčame. A toto je zarastená lavička. Uprostred chatiek, kde bola kedy trávili svoj čas detská v detskom tábore tu v Čaradiciach.